Počúvajte, Fízlišak, dlho ste u mňa? Jak sa hovorí, neboli. Pripravil som vám dni zelenej kuchyne. Fuj. Dobre, pána Jána. To dúfam, že nebude všetko takúto zelenvo. Aj meso? Ale uvidíš, budete mať nebíčko v papuli a po pár minútach nie len tam. No a ináč, ako dopadol ten deň otvorených záhrad? Rúženkyné umelé muškáty odfúkol vietor. Prišla meluzína! No. Maroško, však som ti jasne hovoril, že máš tie muškáty normálne drôtom prichytiť o parapetu. No, a súťaž o najkrajšiu kytku policajného oddelenia vyhrala túto Hurková. Áno, áno, lebo zožrala všetky ostatné. No. Aj môjho Daliborka. Upaté. Zlé. Je. Čo zlé, je, už ide Ruženka? Nie, celé mestečko čo je zblaznelo, hej. Jak som išiel na našu policajnú stanicu, tá celé mesto bolo začúdené dajakým zvláštnym dymom a všetké ľudze še rehotali. A čo sa s Kodom zrazili? Prečo sa rehotali? Ja neznam, ale jak som prišiel na stanicu, tá tam stalo na 50 občanoch, že im včera počas toho dňa otvorených záhrad vykradli baráky. To je katastrofa. Toto nemá konca. Ale najzaujímavejšie na tým je, že i toto okradnuté takisto še rehotali. Ty sa prečo tomu chceš? Ja še nechcem, však to je nešťastie. Tragédia, zločin. Ja asi viem, prečo sa tí ľudia smejú. Aj že kto im vykradol domy. Tak potom vieš aj, odkiaľ pochádza to, prečo sa tak rehocú, že Šani? Ja som nič nepovedal. Ozaj, dostali ste listy od Spišiaka. Vážený, počkajte, vážený pán podporučík Riefenstahl, týmto sa vám chcem osobne ospravedlniť, že som vás v jednej televíznej relácii nazval debilom. Šaňo! Veď o tebe to už vedia aj na prezídiu! Však Spíšak toto isté napísali mne. Aj mne! No tak to sa vôbec nečuduje. No toto už vôbec nie. Vy ste všetci debilní. Kde to prišlo včera? Aj my všetko. A mne nie. Pero, ja by som sa z toho moc netešil. A prečo nie? Lebo jedine tebe sa Spíšiak neospravedlnil za to, že ťa nazval debilom. A to znamená, že si to o tebe stále myslí. Čo to znamená? Čo? Všetci debilí!